Urobil si všetko, čo bolo v tvojich silách a aj tak si zaseknutý. 100-krát sa ti zabúchi dvere pred nosom a bol si odmietnutý. Tak tvrdo si padol, len aby si sa posunul o malý krok dopredu. Stálo ťa to tak veľa, len aby si videl, ako sa tvoja vízia mení na prach. Modlíš sa a medituješ, aj tak trpíš a bosý si prechádzaš ohňom. Sám, lebo keď ich najviac potrebuješ, nikto tam nie je. A to isté, čo ti pomohlo splniť si sny, ti ich teraz berie. Obetuješ sa, makáš, žiadaš a vyjednávaš. Aj tak dostávaš veľké nič. A keď sa pýtaš, prečo, počuješ len ticho, ale otázky o zmysle a ďalších krokoch v tebe horia ešte viac. Jedno je isté, táto cesta nie je taká, ako si čakal. Nie je to len láska, pokoj a mier, ale aj intenzita, oheň a meč.